Život okolo nás je plný extrémov. Na jednej strane sú to ľudia, ktorých ženie dopredu silná, mnohokrát neidentifikovateľná túžba. Či už sa šplhajú na 8000-ku v krajine plnej snehu a ľadu, plavia sa takmer 2 mesiace na trstinovej lodi cez Atlantik, alebo naštartujú trabanty a vydajú sa naprieč Afrikou, mnohokrát riskujúc svoje životy. Na strane druhej sú takí ľudia, čo presedia celé dni v kresle a v spoločnosti zemiakových lupienkov, arašidového masla a dobre vychladenej koli dokážu odborne komentovať prvú skupinu s poznámkou, že oni by to aj tak urobili lepšie. Niekde v zlatom strede medzi týmito dvoma extrémami sa nachádza pohodová skupina ľudí, na ktorých sa pozrieme v tomto filme. Členovia Bánovského cyklistického klubu sú na ceste neprehliadnutelní, keď vyrazia na tréningové trasy v okolí mesta. Netreba chodiť ani moc ďaleko, aby si otestovali svoju kondičku. Janko Vršok je dostatočne veľkou výzvou, aby sa tu na týchto miestach objavovali čoraz častejšie a pokiaľ tomu praje počasie, zvýši sa aj nálada, trochu si zažartovať a hlavne sa namotivovať k niečomu výraznejšiemu. Preto títo športovci vedia svoje sny v maximálnej miere aj realizovať. A keďže oni si malé ciele nedávajú, pozerajú sa po vyšších métach. Ich zrak sa každoročne upriamuje na túto oblasť severnej časti stredného Slovenska. Najmenšie svetové veľhory lákajú k turistickým výletom na jar, v lete alebo na jeseň, v zime sú zase ideálnym miestom na lyžovanie. Bánovskí cyklisti sa však do tejto lokality vracajú z úplne iného dôvodu. Ženie ich sem túžba popasovať sa s výzvou absolvovať vyše 200 km v sedle bicykla, počas ktorých prejdú trasu okolo Vysokých Tatier a tam, kde ráno začnú, sa podvečer vracajú. V roku 2010 sa takto vybrala doteraz najpočetnejšia skupina na spomínanú trasu už po 4. krát. Ich výnimočný výkon zaznamenala kamera a tak vznikol aj tento film. Všetko sa to samozrejme začína pracovným stretnutím pár dní pred odchodom do dejiska štartu. Hoci je trasa každý rok rovnaká a oživená iba malými zmenami, príprava a dokonalé zvládnutie logistiky je rovnako dôležité ako systematický tréning. A keď už sú všetky bicykle dôkladne zabalené v sprievodnom vozidle, je čas vydať sa na cestu. Ich cieľom je oravská obec Habovka, kde bude na druhý deň aj štart celej akcie. Po štarte nasleduje cesta smerom k poľskej hranici. Po prechode obcov Suchá hora sa cyklisti dostanú do poľského strediska Zakopané. Odtiaľ sa vydajú na Lisú polanu, kde sa vrátia na Slovensko, aby sa cez úsek Tatranská Javorina okolo rázovitej obce Ždiar dostali postupne na južnú časť Tatier, cez Tatranskú Lomnicu a Smokovce, tento rok so zastávkou na Štrbskom plese. Vyvrcholením celej trasy je stúpanie na horský priesmyk Huty, ktorý však už každému napovedá, že cieľ je na blízku. Tento rok sa na štart pretekov postavila konečne aj prvá žena, Simona Triznová z Bobrovca, ktorej vášňou je skialpinizmus, šport, pri ktorom sa požaduje výborná kondícia. Aby ste vedeli, takto budete zajtra všetci vyzerať. Kto nebudete takto vyzerať, tak vyzerať nebudeme to si. Si želať cyklistov, ako prídeme. Tu je tvoj stroj. Na zdravie. Čajme. Ahoj. Na to sa platí príjemne. Pre mužskú časť to bola silná motivácia a určite aj príjemné spestrenie dňa stráveného v sedle bicykla. Každá skupina má vždy niekoho, kto sa s radosťou podujme komentovať priebeh aktivity. Jaroslav Ďurčo je na túto úlohu osoba najpovolanejšia. Jeho sprievodné slovo zaznie počas cesty ešte niekoľkokrát. Po dlhšej príprave všetkých zúčastnených nastal ten deň D, kedy vlastne zúročíme to, čo sme natrénovali. Očakávame krásny športový zážitok.
Počasie nám praje, veríme, že to vydrží, že keď aj bude búrka, tak bude buď pred nami alebo za nami. Veríme, že aj dnes dopadne celé podujatie zdarne a večer sa tu takto všetci zídeme plný nových dojmov, nových zážitkov. Ideme okolo našich krásnych Tatier a sú tam aj kopce, je to dosť dlhé, takže po každej stránke je to krásna túra. Každý rok nás je viac a viac, tento rok bude pelotón mať 20 členov. Ja sa teším asi na Tatry, keď uvidím naše krásne Tatry. Opatrno a zodpovedne. Milan, poďte už ideme. Dobre, ideme. Hop.